Fokáča. Už to máš balený? Co? Jasne? Počkaj, nenatáčaj. Utekáme v Tajvane na letisku. Tibetského mnicha sme. Tak, a balenie oficiálne začína. Tak, nejak to vyzerá začiatok balenia. My okrem svojich osobných vecí, ktoré budeme baliť, tak budeme baliť aj veci na pobyt, ktorý nás čaká na konci júna a tiež na prednášku v Brne. To vám ukážem o chvíľku. A nejak takto to vyzerá. A tiež vyprázdňujem skrine, pretože o náš domček vyprázdňujem skrine, pretože o náš domček, takisto ako o našich 4 psíkov a 2 mačičky sa budú starať naši kamaráti, ktorí tu budú celých 6 týždňov bývať. Za čo sme obaja s Michalom neskutočne vďační, pretože inak by sme vlastne nemohli odísť. Takže ja idem ďalej baliť a vidíme sa o chvíľku. Tak a takto vyzerá druhá strana mince. Tieto všetky veci berieme do Česka na pobyt. Mangy, tašky, nejaké darčeky, čokoládu na rok, kakao, nejaké darčeky. A tu máme veci na prednášku. Krásne. To ešte všetko zabalíme, my sa zabalíme a vyrazíme. Dobré ráno, je sobota ráno a my sme si obidva zacvičili s Michalom a Michal išiel kúpiť kufor na poslednú chvíľu, jeden malý kufor, ktorý máme ako príručnú so sebou v lietadle, tak jeden z dvoch sme zistili, že je úplne zlomený, takže ide narýchlo kúpiť nejaký kufor. Stávajú sa aj vám takéto veci, príhody na poslednú chvíľu. Nie je to nič príjemné, ale musíme s tým nejak sa naučiť pracovať. No a ja robím šťavu, ešte som potrebovala chladničku do prázdnin. Čiže to, čo tam máme, melón a jablčka. Si robíme šťavu na dnes, na zajtra na ráno. Pretože zajtra ráno bude nedeľa a ja budem pripravovať nám jedlo do lietadla. Som dala iba melón a jablčko. Skvelá ledná šťava. Keby ste tu mohli byť teraz, je tu asi 40 stupňov. A ja som úplne zabudla vás zobrať na nákup, pretože som bola asi v 5 rôznych obchodoch nakúpiť ešte posledné proste maličkosti na cestu. A som úplne spotená. Ale motorku mám úplne plnú. Tak, keď si nezoberiete tašku, ešte nejaké posledné veci a tam mám ešte nejaké jedlo, ovocie, ktoré si berieme na cestu, zeleninku. Teraz musím ísť vybaliť a pomojkrať sa ešte s našimi psíkmi, lebo zajtra o takomto času už budeme dávno na ceste na letisko. Tak sa vidíme o chvíľu. Tak a ukážem vám vlastne posledný nákup pre cesto. Vyzerá nejak takto. Niečo je k nám do lietadla ako jedlo a niečo je na potom. Mám čerstvú čabátu vegánsku, ako povedala som vegánsky camembert, ktorý si tam dáme. Máme ešte také kešu maslo. Tu sú mini uhorky, ktoré si vezmem, pretože ešte budem kupovať humus na cestu, cicerovú pomazánku, sherry paradajky. A nič nebudem krájať, ani uhorky, ani paradajky, aby to nebolo vlastne mokré v tej miske. Tu máme jahodky, výborné, krásne, nádherné jahodky a ešte jablčka ako ovocie. Do sendvičov pôjde ešte špenát a mrkva. A tu sú také zip bagy, zip tašky, do ktorých budem baliť jedlo. Vegánske tyčinky na cestu, alebo ešte potom do Brna, to sa stále hodí, tak náhodou proste budeme niečo chcieť to.
jesť. A tu sú čipsy, no také sú pečené krekry. A urobím taký mix. Pečené krekry, to je obľúbené Michalové krekry paradajkové. Sú z, ako sa to povie, sourdough, kváskového cesta. A potom ešte naše obľúbené tempehové čipsy. A ešte do Brna, keď prídeme a aby sme mali nejaké raňajky, tak tu je vegánska ovsená kaša, 1 porcia. Jaká je tam? Štrudl alebo jablkový štericový koláč. A tu druhé je čučorietka, čiže vlastne si tam... vegan. Čiže vlastne si tam dám... Počkaj. Tak. Čiže vlastne si tam dáme len vodu a proste sme ready. No a tu som ešte potom kúpila, to ešte neviem komu dám, ale mám rada tieto... je to čaj, volá sa to... Ako sa to volá? Po anglicky. Butterfly pea, čiže motýlí hrášok. A je to vlastne fialový čaj, ktorý potom, keď tam dáte citrón alebo limetku, tak sa sfarbí do modra. A moje sestrnica majú deti a proste deti milujú takú mágiu, takže určite im to pripravím. No a potom tu vedľa nášho kocúra krásneho, ktorý na všetko dozerá. Tak som vzala ešte obľúbené korenia na nasi goreng, smaženú rýžu, rendang, to je úplne super zloženie, podľa mňa najlepšia vec, čo môžete zobrať, keď idete proste z krajiny cudzej, tak je určite korenie. Hej, to je soto ayam, to je akože kurácia polievka, ale zloženie je tam vlastne len cesnák, peper, citrónová tráva, trošku oleja, zázvor, kurkuma a tak. A to sú vlastne nasi goreng, soto ayam a rendang, sú 3, ktoré úplne milujem. A ja teraz to idem všetko zbaliť. Tak a to je naša klasika. Je 10 večer, je 10 hodín večer. Zajtra letíme a máme asi tak 10 kg. Michal to váži teraz. A to je... Počkaj. Takže veľa ľudí to nevie, ale máme váhu a môžete sa zvážiť tak, že sa odvážiš a vlastne... Zvážiš se, zjistíš, kolik máš kilo a pak... A potom to dvihneš. Všechno naraz si to teďka nepohlo. Sekunda pravdy. Koľko je to? A to ešte nemáme zbalené nejaké čokoládky a ešte túto. Doty. A tady jsou čokolády. Počkej, tady je ta 5kilovka, ne? Nebo někde? Tady. Kilovka. No, to je to kilo. Ne, to je půl kila, že? My ideme ďalej baliť, lebo chcem byť skoro v posteli a byť fit zajtra na let. Sme v tom spolu? Yes. Sme tým! Treba dobrať s humorom. Takže Julka natáčí vlog, takže ze vším všudy. To sa to musí bojí! Jasně, to se tam vleze, určitě to máme. Tak akorát, aby jsme to zavřeli. A ještě jogamatka. Jo, všechno nám tam vleze. Zvládli sme to a nerozviedli sme sa. Dobré ráno, je nedeľa, o pár hodín letíme. Ja nám idem urobiť jedlo do lietadla. Čerstvú fokáču. 4 časti. Ja. Otvorím. Vegánske maslo je z fermentovaných kešu orechov. A jednoducho ho tam natriem. A na krajem kúpila som camembert, ten je tiež z fermentovaných kešu. A je tam normálne taká kultúra, proste preto ma tu... tu už som trošku odkusla.
Preto má tú kultúru, normálne camembertovú. No, aby čakali na tebe. Tak. Takže fakt tam dá poriadny plátok. Mám tieto malinké uhorečky, takže to si dáme a to budeme jesť k tomu ako snečik, snack. Nič nekrájam, aby to vlastne nebolo také proste vlhké, ani nesolím vôbec. Sherry paradajky. Samozrejme nesmie chýbať mrkva. Otvárame. Sem ešte dám jahody. Tak možno si aj vy budete robiť svoje. Čiže sú tam väčšie psi, tu sú paradajkové krekry a tu sú tiež krekry. A urobím taký mix. Také na nejaké zobanie. Alebo ešte nejaké pomazánke. To je moje najobľúbenejšie. Tak a poďme si to zrevidovať. Takže tu máme fokáče so špenátom a s vegánskym syrom. Tu máme také trio čipsov alebo krekrov. 2 vegánske tyčinky čokoládové. Tu ešte pôjde náš obed, to vám ukážem o chvíľu, alebo teda večera do lietadla. A tu máme čerstvú zeleninu. Tu máme jahody, jablčka. Takže takto vyzerá naše papanie. Posledné raňajky na Bali. Mám dosu, humus, paradajky, kafičko s ovseným mliekom a dávame si posledný kokos pred cestou na hydratáciu. Michal má toast. Těšíme se. Těšíme se na cestu. Jo. Už to máš zbalený? Už to máš zbalený všechno? Už to mám zbalený, to je moja časť. Tu sme vzali jedlo, aby to bolo po ruke. A super na tom je, že si balíme jedlo vlastné, to, že aj na cestu naspäť máme vlastne naše tie nádoby. A už sa tešíme, už sa lúčime s domčekom. A na ceste na letisko sme sa zastavili do takého nášho obľúbeného Varongu, kde majú rôzne veci na výber a to je značka vegan, čiže tempeh, rýža a budeme to mať teplé večer vlastne do lietadla. Tak, už sme v aute. Už sme na ceste. Už sme na ceste, vzali sme si auto s šoférom, tam sú naše kufre. A trošku stojíme v zápche, ale nevadí. Už tam budeme. Máme veľký predstih. Sme si dali. Pro istotu. Super, tak sa vidíme na letisku. Pa, pa. Takže
Prvá svačinka vždycky je na tomto mieste, keď letíme. Focaccia. A... Delicious. A kapučino s ovseným, vodička. A chvíľu letíme. A ešte rýchly snack. Máme, čo tam máme? Datle, kešu a mandle. Takýto snačik. Je jednoduché natáčať a cestovať zároveň. Čo máš? Asi čo? Co dali? Tohle není moje, tohle není moje. Srandy stranou. Počkej, nenatáčej, spícháme. Spícháme srandy stranou, ale spícháme. Vážne. Pretože o pol hodinu neskôr sme zlietli. O hodinu později jsme zlietli. Ja som úplne mimo. Takže utekáme v Tajvane na letisku. Že jsme to stihli a ještě tu sedíme. Jo, ale byly to Norby. Ale byly ty Norby, no. A to jsme ještě potkali mnicha, tibetského mnicha jsme potkali. Tibetského mnicha, nechali jsme ho, aby išiel pred nás, takže preto jsme to stihli. Jo, ale vážně. Podle mě bude cestovat s námi a zastavili lietadlo. Bo ještě čakáme na boarding. Ne, to ne. Padla do 13 hodin. Já jsem pořád v televizi. Michal nevydržel. Hrozný hlad. No, a je polnoc. Já už jsem to zabalila. Budem jíst zase zajtra. Ale výborně to tam. Viedni, neverím. 13 hodín v lietadle. Prvá polovica, prvá polovica katastrofa. Kým sa proste poskladaš, ako budeš spať a potom ťa budí každý krč v tele. Čakáme ešte vo Viedni na Michalovú dceru, že nás príde vziať autom, ešte 2 hodiny dobre nás čakajú. A dali sme si čerstvý pomarančový džús a musím povedať, že po takom dlhom čase mať pomaranče asi zo Španielska
Také na Bali nemáme. Fakt mi to mega chutí. Výborné, že? Výborný. Sadionky, wow. Tak a my už sme v Brne na ubytovaní a ďakujem, že ste sa pozerali na tento vlog z našej cesty. Dajte nám vedieť, ako sa vám páčilo. My sme neuveriteľne unavení. Cesta na Bali aj s Bali lietadlom, tie presuny sú naozaj náročné, ale vždy, keď letíme na Bali, tak sa tešíme, že letíme domov, a vždy, keď letíme z Bali, tak nás hreje pri srdiečku a udržuje, že uvidíme naše rodiny, pretože každý rok takto cestujeme do Česka a na Slovensko za mojou a Michalovou rodinou, takže sa vždy tešíme a sú tu vždy nádherné chvíle. Tiež sa radi stretávame s vami, s ľuďmi, ktorí nás sledujú na sociálnych sieťach, a vždy je krásne, keď vás vidíme potom naživo na ulici a vy nás poznáte a prídete, porozprávate sa, odfotíte sa, je to nádherný pocit. Takže nám napíšte, ako sa vám toto video páčilo, a my sa budeme tešiť znova niekedy. Ahoj!